Takže prinášame aktuálne zábery z medvedia Baribala, ktoré sme práve zistili. Ktorý sme ho po veľmi dlhej dobe hľadania, sa nám to podarilo. Aktuálne sme práve na ceste, na diaľnici, na Aljaška Highway. Tak to nejak vyzerá. Pre predstavu. Tu sedíme, takto som to vypovedený z okna, tu je driver. A tu je naša trofej prvá. Tu je fotograf, doktor Esik, hello. Hello. Áno. Tu ide k nám. Ty kokos. Vyzerá na straty. Čo? Konečne som povedali. Dobre. Začína sa pozornosť, čo sa na 19 nemohol všímať.